Bratia a sestry, tak ja som slúbil Jakobovi, že budem hovoriť niečo z Izajáša 58. kapitoly a toho sa ja budem držať, to 13. a 14. verš. Ale ešte predtým by som povedal, viete, s tým dedičstvom raz prišiel marnotratný syn za svojím otcom a hovorí mu, že nech mu dá diel svojho imania, lebo on chce odísť. A otec s veľkou pravdepodobnosťou vedel, ako to dopadne, ale nebránil sa tomu, dal mu jeho diel, odišiel, ale viete, to obrovské požehnanie a to dedičstvo, ktoré mu otec dal, to si syn pri tom odchode ani nevšimol. Viete, on keď zobral ten majetok a išiel, samozrejme, keby mu otec bránil, jeho srdce by bolo tak či tak preč. A brániť mu bolo úplne zbytočné. On bol rozhodnutý ísť do sveta a musel ísť, aby vyskúšal ten svet, aby jedného dňa si mohol vážiť dom svojho otca. Ale to, čo on si neuvedomil, ten syn, že bere zároveň s týmto požehnaním, bere aj duchovný majetok vo svojom srdci. A to bolo to, že si spomenul, keď bol na dne, viete, keď už bolo nie veľmi dobre s jeho životom, tak si spomenul, koľko nájomníkov u môjho otca sa má tak dobre. Majú toľko bohatstva, chleba, všetkého majú dostatok a ja tu hyniem hladom. Viete, ako ho to napadlo? Napadlo to tak, že otec vždy slušne a ľudsky sa choval k nájomníkom. Čiže nikoho neurážal, nikým neopovrhoval, ale choval sa, rozumiete, dôstojne a ľudsky. A tým, že bol požehnaním pre každého jedného, to si všimol aj ten jeho syn, ktorý síce túžil po svetskom bohatstve, ale potom predsa len si spomenul, že otec mi nedal len nejaký fyzický majetok, ale dal mi aj duchovný majetok, lebo som mohol rozpoznať tú dobrotu, ktorá je v mojom otcovi. A tak sa syn na základe toho dedičstva, ktoré mal vo svojom srdci, sa vrátil svojmu otcovi a hovorí otcovi, že otec, že nie som hoden volať sa tvojim synom, len keby som nejakým služobníkom, ale pozrite sa, čo otec spravil je, že obul jeho nohy, dal mu rúcho, dal mu prsteň. Čiže prijal ho nie ako nejakého služobníka, nie ako nejakého nehodného človeka, ale prijal ho ako svojho syna. Je jedno, či je dneska niekto preč 5 rokov, 15 rokov, 3 mesiace alebo 6 rokov, je úplne všetko jedno. Keď sa vrátime, otec nás neprijíma naspäť ako nejakých sluhov, ako niekto, kto je menej cenný, ako niekto, kto má menšiu hodnotu, ale prijíma ho naspäť tak, že očiach svojho otca je to syn. No a teraz poďme do toho Izajáša 58 a budeme čítať 13. a 14. verš. Ak odvráti svoju nohu od šabatu, aby si nečinil toho, čo sa tebe ľúbi v deň mojej svetosti, ale nazovieš šabat rozkošou, svetú JHVH ctenou, a keď ju budeš ctiť tak, že nebudeš konať svoje cesty a prevádzať to, čo sa tebe ľúbi, ani hovoriť darovné slovo, vtedy budeš mať rozkoš v JHVH a dám ťa voziť po vysokých miestach zeme a budem ťa krmiť dedičstvom Jákova, tvojho otca, lebo ústa Pánové hovorí. A tu vidíme, že ten, kto zastane na šabat a príde do domu svojho otca, čiže príde do požehnania šabatného, tak dostávame dedičstvo Jákoba. A viete, nemusíme všetkému úplne rozumieť, ale jedno vieme, že Jákob nezačal najlepšie. Kto z vás si pamätá, že Jákob trošičku bol možno taký živší. Možno, rozumiete mu, a jak rástol, veľmi túžil po požehnaní a sa mu stalo to, že
že takým trošku klamom prišiel k nejakému požehnaniu. Čiže Jákob nebol najlepší. Neviem, ako náš Jákob, či je teraz najlepší alebo nie, ale chcem ti, Jákob, povedať takúto vec. Dobre počúvaj. Pozrite sa. Dedičstvo Jákoba je, že z Jákoba napriek tomu, čo všetko Jákob vyparatil alebo vyviedol, sa jedného dňa stal Izrael. Čiže z človeka, ktorý nie je úplne dokonalý. Z človeka, ktorý nie je úplne najlepší. Viete, sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom v niečom pokulhávajú, v niečom nie sú najlepší, ale dedičstvo Jákoba znamená, že otec sa ťa nikdy nevzdá a bude pracovať na tebe, kým z teba, z neposlušného Jákoba, jedného dňa nebude dobrý Izrael. Čiže toto je dôležité, že aj otec marnotratnom synovi, on ho pustil, on ho nedržal na silu, on mu dovolil, nech si teda robí, čo chce, nech okúsi chlad tohto sveta, aby jedného dňa zistil, čo znamená teplo domova. Ale pozrite, aj Boh sa takto stavá k Jákobovi a dedičstvo Jákoba je, že on ako otec nás nikdy nezanechá a bude pracovať na tebe a na mne, kým z teba a zo mňa nespraví Izrael. Kým z teba a zo mňa nespraví nového Jákoba, vylepšenú, viete, osobou, ktorá je síce pravda, že v nejakých oblastiach môžeme pokulhávať, ale to nie je až tak náš konečný verdikt, ale musíme mať nádej a veriť, že Pán pracuje na tebe, tak ako aj Viktória povedala, Pán pracuje na našich životoch a čo sa s nami stane je, že On nás skôr alebo neskôr zmení. Keď nazveme šabat rozkošou. Chcem vám povedať toto. Počul som toľko špatných svedectiev. Ako Izrael nemôžu privolať výťah, nemôžu zapnúť svetlo. A ja neviem, aké všelijaké. To sú proste ľudia, ktorí nikdy nepochopili nič. Ale nazvať šabat rozkošou je niečo, čo není zákon. Toto je dobrovoľná a radostná vec navrátiť sa do domu svojho otca. Chcem vám povedať toto. Syn odišiel do ďalekej zemi, ale návrat domov je návrat do šabatu. Viete, vstúpiť do tohto dňa, kdekoľvek sme na tvári zeme, vidíme, alebo čítame, môžeme prečítať v 1. Mojžišovej 2. kapitole, myslím 3. verš hovorí, že on požehnal a posvetil 7. deň. A Elohim požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril Elohim činiac. Viete, vojsť do času, vojsť do šabatného času je tak hmatateľné niečo, ako napríklad vojsť do hmly. Ja som bola, kedy robil vodiča z povolania, ja som veľa jazdil a v tých zimných obdobiach, keď bola hmla, to sa nedá nevšimnúť si, behol si a bol si v tej hmle. A keď zbehneš do toho požehnania, tak ty vieš, že si v Božom požehnaní. A viete, on posvetil ten deň. Čo vlastne urobil so šabatom je, že ho oddelil od tých 6 dní. Je 6 dní, ako keby, viete, ani jeden z tých dní nemá svoje meno. To sú len číslami označené dni, ako keby nejaké stanice, ale jeden jediný deň v týždni má meno a to je šabat. To je deň, ktorý je oddelený od všetkých ostatných dní. A ten deň má moc požehnať tvoj a môj život. Čiže ten deň je oddelený a zároveň, keď vstupujeme do tohto dňa, my sa oddelujeme od tohto sveta. Sme oddelení od všetkej starosti, sme oddelení a sme vstúpili do šabatného požehnaného času. A chcem vám o šabate povedať jednu múdru vec. Ak už jedného dňa nebudeme vedieť dodržiavať šabaty, šabat bude držať nás. Bratia a sestry, chcem vám povedať toto. Vrátiť sa do šabatného času
nie je nič menej, ako vrátiť sa do domu svojho otca. Ja to všetko vysvetlím, čiže teraz niekto môže mať pochybnosť, ale viete, za chvíľu to budeme vidieť. Napríklad, keď len rozmýšľame, všetko má svoje, keď spravil nebeský Otec zmluvu s Noém, tak tá zmluva bola viditeľná čím? Bola dúha. Keď spravil zmluvu s Abrahámom, bola tiež viditeľná v obrieske. A potom, keď dal svoju zmluvu na Sinaji, čo je znamenie tejto zmluvy? Šabát. Viete, to je jeden jediný deň, ktorý má v Svetom písme svoje meno. Viete, ak Sveté písmo píše o nejakých iných dňoch, myslím Markovi v 9. kapitole, raz sa spomína iný deň ako šabatný. Šabatný je tam cez 100 krát napísaný a raz je iný deň, ale to je omyl, ten verš vôbec do Svätého písma nepatrí, pretože tie dni vznikli až niekoľko 100 rokov potom, čo bolo písmo napísané. A v Lukášovi 15. kapitole 20. verš hovorí: A stál a prišiel svojmu otcovi, a ešte keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. Všimnite si toto. Keby to bol zákon, tak by ho otec vyhrešil. Kde si bol doteraz? Kde si bol tých 15 rokov, by ti povedal otec. Ale to nie je zákon, to je rozkoš, to je milosť, to je privilégium. Bežal a objal ho. Viete, vstupujeme do dedičstva Jákobovho. Vstupujeme do niečoho, skôr by som povedal, nevídaného. Viete, možno nerozumieme všetkému, ale je to deň, keď nehovoríme daromné slová. Viete, naša reč je požehnanie, naša reč je vďaka a naša reč je láska. A keď ešte raz prečítáš Izaiášovi 58, 13. verš. Ak odvráti svoju nohu od šabatu, aby si nečinil toho, čo sa tebe ľúbi, v deň mojej svetosti, ale nazveš šabat rozkošou svetu JHVH ctenou, a keď ju budeš ctiť tak, že nebudeš konať svoje cesty a prevádzať to, čo sa tebe ľúbi, ani hovoriť daromné slova. Všimni si, nie je napísané, keď sa pred tým dňom budeš triasť, lebo to je zákon na všetky zákony, ktorý... Ale keď si budeš tento deň ctiť, viete, čo hovorí tento deň? Nie, že ty nemôžeš zapnúť svetlo, nie, že ty nemôžeš privolať výťah. Tieto nesmyselné veci, ktoré niektorí ľudia vysvetľujú, že šabat je aký zlý, lebo viete, keď si budeš ctiť tento deň, viete, niekoho si ctiť znamená mať ho v úcte, mať ho v láske. Mám sa radovať na tento deň, mám do toho vstúpiť, ako keby som sa vracal do domu svojho otca. A v Lukášovi 15. kapitole, 20. verš prečítaj. A stál a prišiel k svojmu otcovi, a ešte keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. A ešte prečítaj 19. verš. Takže už viacej nie som hoden volať sa tvojim synom, učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. Viete, stačilo by mu, keby bol ako jeden z tých nájomníkov, ale viete, to nie je možné, keď sa niekto vráti k svojmu otcovi. Otec ho nikdy nepríjme ako nejakého nájomníka, otec ho vždy príjme. Keby si neviem koľkokrát odišiel a neviem koľkokrát by sa vrátil, vždycky by ťa prijal ako svojho syna. A v Jánovi 1. kapitole 12. verši sa číta: Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno. Viete, dostali sme právo a moc stať sa deťmi, stať sa synmi a dcérami. Viete, kde sme dostali túto
toto právo a túto moc len v dome svojho otca. Viete, len keď vstúpim do toho šabatného času, len keď vstúpim do toho, čo on určil pre človeka, čo mu je na dobré, čiže dedičstvo Jákobové je, že požehnanie a zmluva, keď ti patrí, tak on pretvorí a premení tvoj život na nespoznanie, ako to urobil aj s mojím životom. Viete, môj život Pán zobral, ja som bol taký nezbedný Jákob. Ale viete, nechcem tým povedať, že teraz som dokonalý, ale chcem vám povedať, že môj život sa radikálne zmenil pred 30 rokmi, ale odtedy sa stále len mení a mení a mení. A ja tak, jak brat Karol pred chvíľou povedal, že je vďačný Bohu, nemôžem iné povedať, nemôžem viac povedať, ani nemôžem nad to, čo povedať. Môžem povedať len to isté, čo povedal on. On tu 15 rokov nebol, ja som tu 15 rokov bol a hovoríme jednu a tú istú vec. Som vďačný Pánovi. Som vďačný Pánovi, že dnes mám tú milosť, že tu môžem stáť. Som vďačný Pánovi, že ma Pán obliekol, že ma obul a dal mi prsteň na moju ruku. Že očistil, rozumiete, očistil môj život a zakryl moju hanbu. To nie je to, že jeden z nás je lepší a druhý z nás je horší. My všetci sme tak trochu Jákob a všetci potrebujeme, aby sme boli opravení. Všetci potrebujeme, aby sme boli očistení a zmenení na úplne inú podobu. A keď ešte prečítame v tom Izajášovi 58, 14. verš. Vtedy budeš mať rozkoš v JHVH a dám ťa voziť po vysokých miestach zeme. Budem ťa krmiť dedičstvom Jákoba, tvojho otca, lebo ústa Pánové hovorí. Budem ťa nosiť na vysokých miestach. Viete, keď si budeme ctiť tento deň, Pán nás pozdvihne a bude nás nosiť na vysokých miestach, to znamená nad problémami tohto sveta. Čiže problémy tohto sveta môžu toľko škody narobiť v rôznych oblastiach, v ľuďoch, ktorí tak ťažko znášajú tú krivdu, nespravodlivosť a klamstvo, ktoré sa v národoch rôzne deje, nielen v našom, kdekoľvek inde. Ale ak Pán príjme teba a mňa za syna, keď vstúpime do jeho šabatného dňa, on pozdvihne tvoj život a tvoj život prejde nad tými problémami a ty v čase najväčšieho nepokoja budeš šíriteľom pokoja. Ďakujem za vašu pozornosť, nech vás žehná a chráni meno Pánové.